verí na happy end. Začína sa stmievať, otvára si flašku na schodoch, opadá z nej stres ako liste na stromoch. Chutí jej sloboda, zakázané ovocie, všetko sa mení, keď nepríde domov na Vianoce. Uprednostňovala pred rodinou kamošov a party, mala 15, vyzerala na 23. Rýchlo dospela, vymenila hobby, vyskúšala drogy, pokým kamarátky chodili do školy. Má za sebou depresie, stavy, prvé lajny, sex a prachy, už ženatého v spálni. Prešli 3 roky, jej bývalé maturujú, ona má za sebou potrat a liečebnú kúru. 19 na krku, potrebuje škváru, alebo nájsť chlapov, čo je všetko zacvakajú. Neobyčajná slečna zo salónu, dávala pohľadom návu, ak nemáš love, tak má neoslovuj. Z baru nabiť zbytu na dom, občasňuje chlapov, vracia sa domov nad ránom. Správny chalan ľúbil ju, škoda, nemal cash a bavorák. Ona chcela luxus, drogy a topiť sa v bankovkách. Vyprávala veci, ozaj túžila po niečom inom. Práve diamanty nesú pre ňu auta, šperky, ale byť s milovanou rodinou.